Odstránenie dočasných súborov z internetu a cookies. Kliknem na tlačítko Štart a v otvorenej ponuke Štart potvrdím položku Ovládací panel. V okne Ovládací panel dvakrát kliknem na ikonu Možnosti siete internet. V otvorenom dialogom okne Internet vlastnosti v nastavovacom úžku Všeobecné kliknem na tlačítko Odstrániť súbory. Zaškrtnem položku Odstrániť celý obsah v režime offline a potvrdím na OK. Navštívené internetové stránky sa vymažú, uchladajú sa do špeciálneho priečinku Temporary Internet Files. Tu sa často skrývajú aj vírusy. Týmto ušetrím miesto na disku, po prípade odstránim súbore, ktoré by mohli pôsobiť škodlivo na počítač. Ďalej kliknem na tlačítko Odstrániť súbory cookie a potvrdím nové nastavenie na OK. Všetky súbory cookie sa odstránia. Nové nastavenie potvrdím na Použiť a dialogové okno zatvorím kliknutím na OK.